Vítajte u mojho random vlogu, kde je priazovať energetiak. Cez zastávku. Toto bolo ofúz ináč. Či ste to dobre videli, či nie. Ale ja som to videl. On je normálny. Normálny, takže ideme. Takže prvý pokus nič a druhý pokus. Dobre, nič. OK, ideme na tretí pokusíček. Nie. Kurva. On sa netrafil. A to som chcel na schvál. Kurva. Dobre, čaute. To sú malé deti. Áno, To sú kokoti. Novinačný vetík. Yes, trochu. Takže druhá séria. Obadzovanie energetiakmi. Ešte sa do nich. Helolo. Daj. Tu máš Helola.